Tak Martine, jaká je aktuální situace s vymáháním pohledávek na Slovensku? Keď krátko, tak komplikovaná. Komplikovaná, také v podstate dva základné problémy ja vidím. A to je vymožiteľnosť priebehu exekučných konaní, pretože táto náhodné prideľovanie exekútorov na Slovensku je naozaj veľmi, veľmi komplikované a komplikuje tú situáciu. Úspešnosť padla za posledné 2 roky o takmer 40%. A druhým problémom na Slovensku sú insolvenčné konania alebo osobné bankroty, kedy na Slovensku naozaj viac ako 97% insolvencií končí s nulovým výťažkom pre veriteľov. Čiže to sú dva také faktory, ktoré naozaj komplikujú situáciu a pre veriteľia musia veľmi zvažovať, že akým spôsobom tie pohľadávky budú vymáhať. A dá se s tím něco udělat krátkodobě? Z krátkodobého hľadiska je veľmi dôležité, aby veritelia veľmi dobre predvídali tú situáciu do budúcna. Čiže naozaj jednak prevencia, čiže naozaj dostávame sa do situácie, kedy tá dostupnosť úverov klesá pre najmä tie nízkopríjmové a tie problematické skupiny obyvateľstva. A potom samozrejme je kľúčový čas. Ten veriteľ naozaj, ak nevymôže pohľadávky čo najskôr, tak sa dostáva do výrazných problémov. A mě zaujalo na té vaší konferenci, jak samotní věřitelé jako se snaží, že to tady nevidím, jak dělají nějaké modely, aby věděli, které pohledávky mají dávat třeba do exekucí, které ne. Ten prístup je rôzny. Ako ja už vidím trendy také, že niektorí veritelia napríklad nevyužívajú exekúcie vôbec. Čiže vymôžu niečo mimosúdne, odovzdajú pohľadávky inkasným agentúram a súdne konanie absolútne rezignujú a počítajú s tými stratami už pri predaji toho produktu. Na druhej strane samozrejme, či už inkasné agentúry alebo niektoré iní veritelia veľmi intenzívne musia robiť tú analytiku za tým. Čiže tá schopnosť analyzovať tie prípady, dokázať identifikovať skutočne tie prípady, kde ten potenciál v tom súdnom konaní je kľúčová. A to je aj vidieť na tom, že ten inkasný trh sa oveľa viac špecializuje na Slovensku. Čiže má to aj v tomto smere možno také trošku pozitívne vplyvy, že ten konkurenčný tlak je veľmi vysoký a ten trh sa naozaj profesionalizuje. A není to teda dobře pro mimosoud, pro inkasní agentury? No, problémom je, že naozaj tá skupina ľudí, ktorí sa dostávajú už do inkasných agentúr, si je veľakrát veľmi vedomá, že v tom mimosúdnom konaní ten veriteľ nevymôže takmer nič. Čiže kľúčové pre veriteľa je to mimosúdne konanie čo najrýchlejšie ukončiť v tých prípadoch, kedy naozaj tá súdna cesta je jediným riešením, aby ten veriteľ sa potom čo najrýchlejšie dostal do tej exekúcie a aspoň mal nejakú takú šancu vymôcť. Tak děkuju a držte se. Ďakujem.